Bojovnička malička, no ideme. Otvárame. No, teraz toto sa ide, no toto sa ide, no. Šups. Tu budeš prvá v rade, no tu budeš prvá v rade, no. Aha, pozri, kytky. No. No. Čo sa to tu deje? No čo to tu je? Vidíš štupel? Štupel vyleze von? Áno. Je tu vonku? Je tu vonku? Pozri, aha. Ja. Ďobni si do neho, no ďobni si do neho, no ďobni si do neho, ňo. Nie z tej strany je vínko, z tejto, ňo. Ňo. Ale preto schovám.